Obec sa nachádza v Trenčianskom kraji, v okrese Partizánske a od mesta Partizánske je vzdialená 10 km. V Bošanoch žije v súčasnosti takmer 4300 obyvateľmi. Územie obce Bošany pozostáva z troch katastrov. Zastavaná časť územia Malé a Veľké Bošany je kontinuálne previazaná, Baštín je vzdialený južne od Bošian cca 1 km. Hranice katastrálneho územia obce susedia s katastrom obcí Prázdnovce, Krušovce, Horné Chlebany, Nedanovce, Plátová Nová Ves, Krnča. Obec sa prvýkrát spomína v roku 1183, keď pápež Lucius vrátil tunajším nitrianským kanonikom desiatok, ktorý im odobral arcibiskup Lukáč. Už v roku 1183 časť obce s farou bola majetkom rodiny Bosáňovcov. V roku 1593 sa spomína Radek Basan v majetkovom spore medzi rodinami Rudniovcov, Bosáňovcov, Turčáňovcov a Beznakovcov vedľa Malých a Veľkých Bošian. V obci sa nachádza viacero pamiatok, ktoré sú národnými kultúrnymi pamiatkami, pričom sú zapísané v ústrednom zozname kultúrnych pamiatok v Slovenskej republike. Medzi absolútne dominanty Bošian patrí Veľký kaštieľ Bošáňovcov, stojaci na námestí Bošian. Dvojkrídlový a dvojpodlažný kaštieľ s nárožnými baštami tvorí súčasť historickej zástavby centra obce, niekdajších Veľkých Bošian a patrí medzi významných reprezentantov vidieckých šľachtických sídiel v Slovenskej republike. Po ničivom tureckom vpáde v okolí bol objekt v polovici 16. storočia opäť rozšírený severozápadným smerom a priľahlá plocha obkolesená hradobným múrom. Avšak najvýraznejšia prestavba na opevnený kaštieľ pravidelného obdĺžnikového pôdorysu sa uskutočnila na sklonku 16. storočia. Vtedy k hradobnému múru pristavali nové obytné krídlo, čím vznikol dvojkrídlový komplex s centrálnym nádvorím vymedzeným obytnými krídlami i úsekmi nového hradobného múru. Obranu opevneného kaštieľa zabezpečovali strieľne vo vystupujúcich poligonálnych baštách, ako aj obvodová vodná priekopa. Počas neskorších prestavieb v 17. storočí bola v západnom nároží vybudovaná poligonálna bašta. Upravené boli aj fasády a jednotlivé miestnosti prízemia získali výsečové klenby. V nasledujúcom 18. storočí sa pozmenila dispozícia krídel a niektoré klenby boli vyzdobené štukovou ornamentálnou výzdobou. K zmene vonkajšieho vzhľadu kaštieľa došlo aj na sklonku 19. storočia. Atikové múry pultových striech boli doplnené novorenesančnou ozdobnou atikou v tvare lastovičích chvostov a po zbúraní opevnenia s dvomi baštami bol v susedstve kaštieľa zriadený park. Opätovným postavením zrúteného opevnenia s baštami a náhradou atík za sedlové strechy sa plánovalo prinavrátiť objektu historický renesančný vzhľad. Avšak obnova nebola ukončená a požiar v roku 2000 pamiatku silno poškodil. V súčasnosti opäť prebieha komplexná rekonštrukcia pamiatky pre účely kongresového centra, nakoľko kaštieľ prešiel do súkromných rúk. Neskorobaroková sakrálna stavba dominuje v západnej časti obce a bola postavená na mieste staršieho stredovekého kostola. Tunajší kostol svätý Martina sa konkrétne uvádza od roku 1332. Zámer radikálnej prestavby kostola sa uskutočnil medzi rokmi 1771 až 1776, kedy bol pod vedením staviteľa Pirchera od základov postavený dnešný chrám na mieste starého rozobratého kostola. Vznikla tak neskorobaroková priestranná jednoloďová stavba s plochým konvexným presbytériom na severozápadnej strane a so vstavanou vežou nad vstupným juhovýchodným priečelím. Autenticky zachovaný exteriér chrámu dodnes členia vysoké okná i lisénové rámy a na štítovom priečelí s hlavným vstupom a dominujúcou vežou sa nachádzajú výklenky pre sochy svätcov. Dodnes sa ucelene zachoval aj pôvodný neskorobarokový mobiliár, ktorého ústrednú časť tvorí hlavný drevený oltár. V blízkosti renesančného kaštieľa sa v centre obce nachádza menší barokovo-klasicistický kaštieľ.
V roku 1776 ho dal postaviť Ignác Bošáni s manželkou Teréziou ako poschodovú a čiastočne podpivničenú budovu podĺžného pôdorysu so symetricky rozvrhnutými oknami a manzardovou strechou. Autenticky zachované fasády členia lisénové rámy a plastické šambrány a rímsy okolo otvorov. V súčasnosti je udržovaný objekt v súkromnom vlastníctve a slúži pre kultúrno-spoločenské ciele. Oproti farskému kostolu sa vyníma súsošie Najsvätejšej Trojice z roku 1884 a na križovatke vo východnej časti obce socha svätého Antona Paduánskeho z roku 1902, ktorú dal zhotoviť Ján Bošáni. Pohrebná kaplnka situovaná na miestnom cintoríne bola postavená v roku 1886 pre rodinu Karla Schmidta, jedného z úspešných akcionárov miestnych garbiarní. Ide o neogotickú jednoloďovú stavbu s plynulo napojeným poligonálnym východným uzáverom. Fasády z režného tehlového muriva členia oporné piliere, pričom dominantou vstupného priečelia je kamenný hrotitý portál a rozetové okienko v strešnom štíte. Interiér presvetľujú hrotité okná s kamennými osteniami a prekrýva ho krížová rebrová klenba. Posledná obnova pamiatky bola uskutočnená v rokoch 1993-1994 a v súčasnosti slúži na príležitostné zádušné omše. V intraviláne obce sa zachovali dve prícestné kaplnky z prvej polovice 18. storočia. Takzvaná horná kaplnka sa nachádza na dnešnom cintoríne a v minulosti oddeľovala malé a veľké Bošany. Bola postavená v roku 1725 na podnet Mikuláša Bošányho ako malá jednolodová stavba so sedlovou strechou s ozdobným štítom, ktorého dominantou je maľovaný obraz Panny Márie s Ježiškom. Druhá dolná kaplnka, zvaná tiež Červená, je podobná a nachádza sa na južnom okraji obce. V jej plasticky dekorovanom strešnom štíte sa nachádza výklenok pre sošku svetca a klenutý interiér zdobí baroková drevená polychromovaná socha Pietis z 19. storočia. Z bohatej kolekcie kamenných prícestných sôch a malých kaplniek, tzv. Božích múk, patrí medzi najstaršie socha svätého Jána Nepomuckého. Nachádza sa v centre obce pred obecným úradom a bola zhotovená v roku 1756. Druhú umelecky hodnotnú neskorobarokovú sochu svätého Floriána dal v roku 1768 postaviť Rudolf Bošány. V centre obce je ako pripomienka na ničivý požiar v Bošanoch. Z prícestných kamenných krížov sa jeden z roku 1910 nachádza pri ceste spájajúcej Bošany s Baštínom a druhý kríž s liatinovým korpusom dal po roku 1920 postaviť Viktor Španko. Obec Bošany vďaka svojej histórii, súčasnosti a okoliu bohatému na pamiatky a atrakcie za návštevu určite stojí.